hlási sa vám Daniel Šobr, ktorý vám prináša ďalší diel vášho, verím, že obľúbeného podcastu Dobrý týždeň. Verím tomu, že aj tento týždeň, ktorý je pred nami, bude dobrý. Máme preto všetky dôvody. Boh je dobrý, Boh je hore na nebi, my sme dole na zemi a keď bereme vážne jeho slovo, veríme mu a správame sa na základe Božieho slova, tak potom naše životy vyzerajú dobre, vieme prinášať ovocie a vieme byť šťastní. Dneska som si pre vás pripravil takú špeciálnu tému, veľmi jednoduchú duchu, ale zároveň veľmi dôležitú. Nazval som to počiatok všetkého a rád by som vám prečítal jeden veľmi známy verš z prvej kapitoly Jánovho Evanielia. Je to úplne prvý verš, ktorým Ján svoje Evanielium otvára. Na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha a Boh bol to slovo. Toto je začiatok, ktorým Ján uvádza svoje evanilium a zároveň je to jeden z najdôležitejších výrokov Biblie. A keď tomuto výroku porozumieme, objavíme kľúč ku skutočnej podstate veci. Totiž všetko v tomto svete povstalo zo slova, povstalo z Božieho slova. A o čom tu Ján hovorí? Poprvé hovorí o slove ako o osobe. Je tu logos, slovo, Boží syn, druhá osoba Božej trojice, ktorá bola na počiatku všetkých vecí, skrze ktorú bol učinený svet a pre ktorú bol učinený svet. Tento Boží syn potom sa vtelil, je napísané, že Slovo sa stalo telom a prebývalo alebo urobilo si stán medzi nami. Takže to je prvý význam tohto verša a druhý význam je taký všeobecnejší, lebo slovo je jednoducho výrok, je to boží výrok. My vieme z toho biblického príbehu o stvorení, že Boh tvoril všetky veci svojim slovom. Jeho výroky priviedli k existencii všetko, čo je na tomto svete. Všetko pochádza zo slova. Zo slova pochádza svetlo, lebo Boh povedal buď svetlo zo slova bola vytvorená nebeská klemba, lebo Boh povedal, nech je nebeská klemba na nebi. Zo slova pochádzajú oceány aj pevniny, lebo Boh povedal, nech sa zhromaždia vody na zemi na jedno miesto a nech sa ukáže suchá zem. A všetky oblasti rastlinej a živočišnej ríše stvoril Boh. Keď povedal, nech sa vody hemžia živými tvormi, keď povedal, nech zem vydá sviežu bylinu a každú trávu a každý zelený strom, nech, nech sa hemžia na zemi rôzne zvieratá. nech vtáctvo lieta na nebi. Toto sú, toto sú Božie výroky, ktoré uviedli všetko do existencie. Boh povedal a stalo sa. Iba čo sa týka človeka, Boh tvoril trochu iným spôsobom. Človeka Boh nestvoril svojim príkazom, slovom, ale sformoval jeho telo, sformoval ho z prachu zeme, zo zemských prvkov, elementov a do tohto sformovaného tela vdýchol svojho vlastného ducha. A toto odlišuje človeka od všetkých ostatných tvorov. Ale predstavte si, že aj v človeku samotnom je slovo, každý z nás má v sebe slovo, na základe ktorého je stvorený. Toto slovo je zapísané v každej našej bunke v podobe kódu DNA. Informácie obsiahnuté v tomto kóde, v jadre každej našej bunky, hovoria o tom, či sme mužom alebo ženou, hovoria o tom, aká je farba našich vlasov, očí, aké máme predispozície, talenty a podobne. Jednoducho, Boh nás vyslovil. Boh nás napísal a to sa týka každého jedného z nás. A ja chcem dneska hovoriť o tom, že na počiatku všetkého je slovo. Nejaká myšlenka, predstava a neskoršie výrok a to sa týka života každého jedného z nás. Toto slovo má moc. Keď niekto vysloví nejaké slova, či dobré, alebo zlé, a pokiaľ sa tieto slova dotýkajú nás osobne, tak dokážeme vnímať ich moc, Možno každý z vás si vie spomenúť na nejakú situáciu, keď o nás niekto povedal niečo negatívne. A niekedy sme priam až fyzicky pocitovali bolesť, ktorú v nás tieto výroky vyvolali. Naopak, inokedy majú pozitívne výroky vyslovené na našu adresu doslova hojivý účinok, keď nás niekto pochválí alebo povzbudí. Slova, ktoré počujeme, dokážu zmeniť našu náladu dokážu ovplyvniť duchovnú aj materiálnu realitu okolo nás. A toto si potrebujeme uvedomiť, lebo človek, ktorý toto chápe, tak dokáže tento väčší duchovný princíp využiť v svoj prospech a dokáže si podľa toho zariadiť svoj život. Viete, Boh každému z nás daroval svoje slovo. A na počiatku všetkých nových vecí, ktoré by sme chceli mať v našom živote, je takisto slovo. Podobne ako na počátku stvorenia bolo slovo, tak na počátku čohokoľvek dobrého, čo nemáme vo svojom živote, ale chceme to mať, je Božie slovo. Je to Božie slovo do danej situácie, ktorému potrebujeme uveriť. Je to Božie slovo, ktoré potrebujeme s vierou vyznávať. Je to naše vlastné slovo alebo slova vychádzajúce z toho, čomu veríme. A práve tieto výroky formujú a tvoria realitu nášho života. Či už si to uvedomujeme alebo nie, táto pravda platí a platí vždycky. Skutočne sú to naše slova, ktoré vytvárajú realitu v našom živote a okolo nás. A existuje taká postupnosť, ktorú sa potrebujeme naučiť, ak chceme cieľavedomo využiť tento princíp. Na začiatku je Božie Slovo. Potom následuje viera v našom srdci, potom následuje naše vyznanie tejto viery a potom následujú skutky viery, lebo viera bez skutkov je mŕtva. Keby som to mal ešte raz zopakovať. Nech už v živote riešime akúkoľvek otázku alebo snažíme sa pohnúť s akýmkoľvek problémom, ktorý nás trápi. Je dobré vedieť, čo o tej danej situácii hovorí Boh. Je dobré poznať Božie Slovo, zaoberať sa ním, dovoliť Božiemu Slovu, aby vyvolalo vieru v našom srdci. A potom na základe tejto viery potrebujeme hovoriť a potrebujeme sa na základe tejto viery aj správať. A keď sa naučíme tento princíp uplatňovať, máme vyhrané, lebo veci v našom živote sa začnú meniť. Nezabúdajme teda, že na začátku všetkého je slovo. Ak chceme mať v našich životoch niečo nové, začníme inak a novým spôsobom rozprávať. Majte požehnaný týždeň, priatelia. Ak sa vám naša relácia páči, prosím, zdieľajte nás na svojich sociálnych sieťach, odoberajte nás, povedzte o nás svojim priateľom, modlite sa za nás a môžete nám napísať svoje podnety na e-mailovú adresu brezno-milost.sk prípadne nás môžete aj finančne podporiť na číslo účtu, ktoré je uvedené v popisku tejto relácie. Ďakujeme vám.